ženu. To jedna sa opýtala, či sa mu dá prejsť na traktor. Jo, určite, že mi neťaľku, to je to, keď som v Klenovci na LKTčku šiel, tak by si sa zasrali od toho brehu. Čo? Čo nie Klenovčan. To ten zo Sihly možno. No, ten asi. Neviem, že vraj tam taký zo Sihly. A to vravil, že o Klenovci vravil, no? A to o LKTčku? Naozaj, bo ja som to pozeral, som to nepočul. Ale ja som kus driemal. No chlapci, treba ovoce, paziť, mlieko si vyrobiť, a fúry, hnoja, ale od rána do večera by bola dobrá. Tak mohli jablka, no chlapci. Tak ho vidli a ideš. Skoro to musí ísť. Stary pač. Dobrý. Má Mišo, ty Starý bačo. Všetky údaje tam hodí, ma to vyjde. Pričo vino? Treba ho preinštalovať už chudáka. Už 2 roky ťahá jeden Windows. To nerozmýšľaš, to ideš. Pašmálík. No chlapci, dostáváka. Robku polnú kuchyňu, ja budem spať v automobilovej dielni na sústruhu a Dodo kúpime nabíjačiu akumulátoru, či ak sa to volá, tam bude bývať v tej kyselíne, či čo? Robko v polnej kuchyni a potom ešte si kúpime propagančný voz a tam budeme Európu za roku, keď bude variť tak a keď sa bolo na zjedenie, tak a ja som Ešte čo nám povieš? Fuj, teplo tu je, otvor okno. Ja som Robko, a čo to vravil? otvor okno, nič, že chytíš 6. vanec. Čo? No to Robko nechápe. A na vetresky chytí prvý palec. Prvý vanec. Prvý. A potom tak upravíme. Aj ten ksicht, kedy si videl, no. Tak ho natoč ho spredu. No, správe ešte. No, Mišo, urob texty. Povedz dačo do denníčka, do videa. To musíš, kurva. Ja som Robko, povedz to. Takže ja som starý bača. Ja som starý pačo. Dojte mi moje video, budeme. Počkaj, idem mu pre vetlu. Pozdrav fanúšikov z Facebooku. Poľnú kuchyňu sprav. No chlapci, bude bývať v Šrabáku. Robkovi kúpim polnú kuchyňu, Dodovi kúpime nabíjaciu akumulátorov a ja si kúpim pojazd do automobilovú dielňu, budem spať na čústruhe. Keď nás vyhodia sa žiť domov, kurva, to musí ísť a budeme chodiť jak cigáni po Slovensku. A pekne, a jedného vánika si kúpime a hnoj si zoberieme, aby sme všetko vždy mali. A prídeme, tak zastavíme do takého sadu.